6 JK, zdravím ťa, ahoj, OM4, Adam Jozef Karol, Juro Dubnica nad Váhom, úplne zaplno, takže nemá zmysel hovoriť signál. Áno, to je tu taktiež do plného kotla, absolútne. Fajn človeče, dobre Jurajko, no vidíš to, sa dokecal do červeného kameňa pekné, tu tam to tu prší, začína to byť mlhovno, je to možné. A ja som sa tu vyprával akurát na tom prevádzači, aj mi ušlo, čo tu hlásia v dedine, rozhlase, zase nejaká špecialita, možno smeti, alebo čo, nemusím zavolať vedúcemu starostovi, nech mi zase čosi neujde. Alebo to je to trošku ináč, to tu funguje ako v dedine, vieš, ten život, teda ako v meste, pardon. No dobre. Prosím ťa pekne, keď ťa to takto mám, v Dubnici je tá firma, to VH Electronics, že? Áno, OM6 Jozef Karol, OM4 Adam Jozef Karol. Je tu firma, ale to je na Novej Dubnici, nie v Starej Dubnici. VH Electronics, takže potom ti poviem, neviem, čo potrebuješ. Jo, no dobre, aby sme to mali nejaký zmysel a nezačal som sa ťa ja vypytovať, tak sa najprv opýtaj ty, čo potrebuješ, ja si potom zapíšem aj spojeničko, lebo do červeného kameňa som ešte nemal. Ja som ťa tuším včera počúval aj s Martinou M4, Adam David Mária, tuším, že si to bol ty na 400, nie, tu na 500-ke. Vieš, dávam ti len report. Dobre, ja teraz vypnem kameru, lebo ja to tu trošku nakrúcam. Vieš, nech môže dať na YouTube nejaké tie spojenička, takže... Potom, ak si to môžeš pozrieť, inak na YouTube mám strašne veľa videí, ja natáčam aj tie radioamatérske dokumenty. Neviem, či si ich videl. Takže si môžeš všetky pozrieť. Ináč, ja som Majlo Dubnica z CBčka. Neviem, či ma poznáš aj z PMR-ka, ten opakovač, čo je na Vršatci. Tak to mám všetko aj na svedomí, jo? Takže, dobre, mikrofón na teba. OM6 JK, OM4 AEK. Áno,